Veľmi dobrý spôsob, ako si cvičiť módy v durovej stupnici, je hrať ich od jedného tónu. Napríklad, keby som hral všetky módy v durovej stupnici od tónu C, čiže C jonská, C dorská, C frigická, C lidická, C mixolidická, C aiolská, C lokrická, tak hrám vlastne 7 rôznych tónín. Hej. Čiže budem hrať každý akord 4 takty, a každá stupnica bude mať tie 4 takty. Budem hrať vlastne tóniny C-dur, B-dur, As-dur, G-dur, F-dur, S-dur a D-dur. Budem tam niečo voľne do toho hrať. Ale stále od tónu C, čiže C-jonská, C-durská, C-frigická, C-lidická, C-mixolidická, C-jalská. Stále ostanem v jednej polohe, budem na troch strunách možno iba. Čiže C-jonská. C-dorská, čiže som B-dur. Idem C-frigická, som As-dur. C-lidická, čiže G-dur. Mixolidická, čo je vlastne F-dur. Teraz aiolská C, čo je S-dur. No a posledná C, lokrická, bude D-dur. Čiže je to lepšie, ako keby som hral všetky tie, ja to volám, obraty durovej stupnice, lebo keď som bol v C-čku, C-jonská, D-dorská, to je z tých istých 7 tónov a viem, kde mám ísť, vlastne, že otáčam len jednu stupnicu, ale keď hrám všetky módy stupnice od jedného tónu, viac ma to prinúti rozmýšľať v tých vzdialenostiach tónov od seba, v tých intervalových vzdialenostiach. A znie to lepšie, na jednom mieste sa dá zahrať, no 7 tónín som tam hral teraz.